Ahojte priateľe, volám sa Gabriel Švajda, som majster Slovenska v maratóne z roku 2016. Chcel by som vás pozvať do úžasného obchodu Belda Sport, ktorá sa nachádza v Nitre. Je to bežecká, turistická, bajková špeciálka, kde nájdete rôzne značky, či už na behanie, na bike a na turistiku. Na behanie si môžete vybrať značky z Dynafitu, Salamon, Selva a taktiež Onky a Hoki a dokonca aj Innovate. Takisto majú bohatý výber na turistiku a na rôzne športy. V obchode sa nachádzajú rôzne doplnky, či už na šport, alebo aj doplnky výživy, rôzne okuliare od rôznych značiek, takisto veľký bohatý výber tenisiek. Mňa konkrétne zaujali modely od značky On. Myslím si, že všetky tenisky prešli super vývojom, takisto aj značka On sa zlepšila. A preto by som vás určite chcel pozvať sem do tohto obchodu, kde si môžete dokonca aj otestovať tenisky, spravia vám super diagnostiku chodidla a vedia vám odporúčať aj vložky na behanie.